karičke používame tieto tanečné motívy. Jednokročka. 7A, 8A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8A. Karičkové krútenie a zastavenie. 7A, 8A, raz, A2, 3, A4, A5, A6, A7, A8A. Nasleduje trojdub s ukončením. 3A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7A. Trojdub do kruhu. 7A, 8A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8A. Vydúpávané motívy. 7A, 8A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8, A2, A2, 3, A4, A5, A6, A7, A8, A3, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8A. Krútenie je tzv. Čertová karička. 7A, 8A, raz, A2, 3, A4, A5, A6, A7, A8, A2, A2, 3, A4, A5, A6, A7, A8A. Základný motív parobskej karičky. 7A, 8A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8A. Prvý pobelový motív, sárku raz. 7A, 8A, raz, A2, A, sárku raz. Sárku raz. Druhý pobelový motív, sárku 2. 7A, 8A, raz, A2, A, sárku 2. Sárku 2. Tretí pobelový motív, sárku 3. 7A, 8A, raz, A2, A, sárku 3. Sárku 3. Pokrikový pobel. 7A, 8A, raz, A2, A, vešelo. Šehalo! Vešelo. Šehalo! Posledný pobel 3x3. 7A, 8A. 3x3. Motívy z bašistovskej, jednokročka. 7A, 8A, raz, A2, A3, A2, A4, A2, A zastavím. Hop. Nasleduje posledný motív, čapáš. Raz, A2, A, raz, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8A. Ukážeme si ešte karičkové držanie. Pravá ruka z dola, ľavá ruka z hora. Pravá ruka z dola, ľavá ruka z hora. Čardáš to je predovšetkým dvojkročka a krútenie. Začneme dvojkročkou. Pozor. A raz, dva, dva, dva. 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 K tomu pridávame štart do krútenia a robia sa 2 kroky. 3 a raz, 2 a krútiš sa hore, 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 hore. Prvá, stačí dosť. Pri čardáši partneri začínajú dvojkročku tak, že stoja proti sebe. Žena položí ruky, chlapovi dá ramena na plecia, chlap ju berie za pás alebo vyššie až na lopatky. V prípade, že štartujú do krútenia, prvými 2 krokmi menia pozíciu, chlap sa posúva, skúsme to, a raz, A2, a zároveň prenesie ruky do iného držania. Ďakujem. V prípade, že tancujú spolu 2 ženy, držia sa pravou rukou za driek, za pás a k tomu pridajú ľavú ruku na lakeť. Prípadne pri krútení aj vyššie za rameno.
Po čardáši je možný nástup do krútenia dvomi jednoduchými krokmi. Skúsme urobiť dvojkročku a z toho nástup do krútenia. 3 a raz, 2, 2, 2, raz, 2, 2, 2, 2, raz, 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 raz. Skúsme teraz ešte raz, 2, 2, 2, raz, 2, 2, 2, prvá, druhá, raz, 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 krútim, dobre, teraz stačí. Po zastavení meníme smery na 3 doby. 3 a raz, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3 a štartuj teraz, krútiš, krútiš, prvá, zastavme a hop, 2. Zmenu držania urobíme z krútenia tak, že chlap podvrtne ženu pod svojou ľavou rukou. Ukážme to, takto pekne pomaly a skúsme to urobiť z krútenia. Ideš a prvá, druhá, tretia, štvrtá, podvrtka a máme zmenu. V tomto držaní nasleduje zrážanie pätami. Prvá doba je zraziť. Raz, 2, začni. Raz a 2 a 3 a 4, raz a 2 a 3 a 4. Zakladaný motív muž robí výraznejšie, urobme ho teraz v páre spolu. 3 a raz a 2 a 3 a 4, raz a 2 a uzáver. Pozor, chlap, otoč sa do kamery, urob ešte raz, 3 a raz a 2 a 3 a 4, raz a 2 a uzáver. Výborne, pozrime si, ako to urobia ženy. Raz, 2, 2, 2. Raz a 2 a 3 a 4. Raz a 2 a uzatvor. Výborne, natočte sa na kameru. Raz a. Raz a 2 a 3 a 4. Raz a 2 a raz, 2, 3. Ďalšia cifra je so skrižovaním noh vpredu. Začneme spolu. 3 a. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz a 2 a raz, 2, 3. Otočte sa na kameru, pôjdeme muž so ženou, 3 a raz, 2, 3, raz, 2, 3, a raz a 2 a raz, 2, 3. Výborne, pôjdeme si pozrieť, ako môžu tancovať ženy, 3 a raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3. Ďalší motív je trešťák, 3 a raz a 2 a 3 a 4 a raz a 2 a 3 a 4 a.